Čo ma najviac mrzí je, že video, ktoré som dal o Janovi Husovi, má už dávno cez 300 000 zhliadnutí, lebo 99% kontentu na mojom profile je o behu, Spartane, lukostrelbe, športe, prírode a iné. Kde sa snažím dávať rôzne tutoriály, rady ako lepšie behať, motivácii, tie oproti tomu sú úplne nič. A ono je to aj logické, pretože človek je prirodzene strašne lenivý a vyhľadáva si jednoduchšie cestičky, ale tá jednoduchšia cesta tak nebuduje charakter človeka. A ja si nechcem budovať komunitu, ktorá bude klikať na 3-sekundové videá o nejakých blbostiach, ale komunitu ľudí, ktorí chcú makať na svojich snoch a cieľoch, a takýto content aj u mňa nájdeš. Vždycky aj tak zaujmú tieto 3-sekundové blbosti, ale to zase nie je dôvod na to, aby sme smutili, a je len na nás, aký content budeme sledovať a aký content budeme tvoriť, a taký svet si aj vytvoríme.